Peter Sagan robí dobré meno slovenskému športu po celom svete. Aj zámorský hokejový klub s takou tradíciou, akú má Montreal, si nemohol nechať ujsť príležitosť pohostiť svetoznámeho cyklistu. Po skvelom triumfe v Montreale Peter Sagan využil ponuku jedného zo šéfov týmu Cannondale a pri hokejovom súboji domácich Canadiens s Buffalom zo seba striasol únavu. Na zápase som bol na Slovensku, ale takto na NHL to je prvýkrát a úplne som z toho nadšený, že aká atmosféra. Zážitkom pre najlepšieho slovenského cyklistu bolo aj stretnutie s krajanom, Banskobystričanom Petrom Budajom, ktorý už tretiu sezónu chytá v drese Montrealu. To, že prídeme takto do šatní a sa stretnem aj s Peťom alebo čo, tak to úplne som o tom aj dúfal, ale vôbec mi to nejako neprišlo, že... Popri brankárovi Budajovi, ale i útočníkovi Richardovi Zedníkovi či Marcelovi Hosovi, ktorí v minulosti tiež obliekali dres Canadiens, tak Montreal po uplynulom víkende spoznal ďalšiu športovú hviezdu zo Slovenska. Sme sa veľmi potešili, túto montrealskí Slováci, a máme z toho radosť. Je to super, je to úžasná vec, že cyklista takého svetového kalibru mohol sem prísť a som veľmi rád a hrdý na to, že je Slovák. Verím, že sa mu páčilo a že sa mu to páčilo veľmi.